Pokiaľ pánvové dno funguje správne, tak by sme o ňom v princípe nemali vedieť. Je to podobné ako s dýchaním. Keď dýcham, tak nad dýchaním nerozmýšľam. S pánvovým dnom takisto, o pánvovom dne takisto nerozmýšľam. Keď idem na záchod, na toaletu a potrebujem sa vyprázdniť, tak skrátka sa to udeje. Ako náhle však nastane nejaká porucha funkcie pánvového dna, tak zrazu to pánvové dno sa stáva ako keby stredobodom pozornosti. Človek spozornie a už vie, kde sa to pánvové dno nachádza a že mu robí nejaký problém. V prípade, že pánvové dno nefunguje, tak je vhodné vyhľadať určite odbornú pomoc. Môže ísť o rôzne poruchy funkcie, môže ísť o problém s vylučovaním, môže ísť o formu inkontinencie, čiže samovolného, nedobrovoľného úniku moču, môže ísť o problémy v rámci sexuality a sexuálneho styku, napríklad nemožnosť mať pohlavný styk, alebo žena alebo muž môže zažívať bolesť pri pohlavnom styku a takisto môže byť problém aj v rámci silného ako keby stiahnutia v oblasti pánvového dna. Žena si môže vyšetriť svoje pánvové dno veľmi jednoducho. Stačí, že si zavedie v princípe jeden prst vaginálne, čiže do pošvy a skúsi aktivovať svaly pánvového dna. To znamená, že ten prst, ktorý má vo vagíne, skúsi ako keby svalmi pánvového dna obchytiť a vtiahnuť donútra a následne uvoľniť. Takýmto spôsobom žena môže zistiť, že či je schopná vedome urobiť nejakú kontrakciu, čiže nejaký vzťah, a či je schopná urobiť aj uvoľnenie. Obidve tieto akcie sú veľmi dôležité, aj ten vzťah, aj to uvoľnenie.